Hovorím, že som nič nemal. Kodex nepustí. Kodex nepustí. Starý, ale poviem ti, že mám pre teba aj také malé prekvapenie, vieš. Víš, ten bordel, čo sme odnesli do celulosky, sme predali a za to sme dostali celku slušné peniaze. Výborná vec, lebo ja som si povedal, že za najbližšie peniaze kúpim ten golfový klub, čo mi chcú zrušiť členstvo. Víš čo? Už nemusíš. Ty si mi kúpil golfový klub? Už ťa nikto vyhadzovať nebude. A to ja môžem vyhodiť všetkých, aj vyhodiť celý manažment. Pojdu. Máš pravdu. Počúvaj ma sem, ešte ti musím niečo povedať. Pipina mi povedala, že chce, aby som došiel dnes večer.